Aspoň teraz ma počúvaj a musíš mať sem. No tak, poď. Mama! No tak, poď. Nejdem. A čo si sa? Jak nejdeš? Naozaj, odpovedz. Vždyť to nikto není. Sú tu tieto dve. Kubko, Kubinko, vítaj u nás. Môže poď bližšie. Poď bližšie. Poď ďalej. Tak ďalej alebo bližšie, to sa naraz nedá. Kubko! Kubko, poď sem. Sem k nám. No, sadkaj si. Tak. Bližšie. Deti moje. Kubko, a čo u vás doma nového? Čo robí tvoja mamka? Čo? A čo ja viem? On sa o takové maličkosti nestará. Myslí jenom na hospodářství. Áno. Pravda, Kupko? Kubko, takto k nám musíš chodiť častejšie. Ty sa nesmieš báť. On se nebojí. Tomu neuvěříte, sousedko. Ani husáru se nebojí. Pravda, Kupko? A viete čo? Čo, Kubko? Ja sa ani husárov nebojím. Kupko?